Vítajte pri obrazovkách. Pozývame vás najbližší čas stráviť spolu s nami pri relácii, ktorá vás v ľubozvučnom slovenskom jazyku chce aj zabaviť, aj informovať o tom, čo všetko zaujímavé sa deje u nás v Starej Pazove, ale aj v okolí. Toto je už 370. časť vysielania a mňa fascinuje, ako to v našom prostredí žije. Stále je kam chodiť na terény, stále je s kým robiť rozhovory a stále je o čom robiť nové príspevky. My Slováci v Starej Pazove môžeme byť hrdí na to, ako sa staráme, udržujeme a zveľaďujeme náš kultúrny a spoločenský život rôznymi podujatiami, vystúpeniami, výstavami, koncertmi, stretnutiami, prednáškami a vy, vďaka našej kamere, môžete nahliadnúť do tohto sveta. V piatok 11. októbra večer o 19. hodine sa v priestoroch predsály v divadle v Starej Pazove stretla početná skupinka maliarov, sochárov a milovníkov umenia. Konalo sa tu slávnostné otvorenie 16. obecnej prehliadky výtvarného umenia. Teší ma, že som si aj ja sama mohla pozrieť veľmi pekné originálne výtvarné diela a že som sa tam stretla s milými, príjemnými ľuďmi. Prehliadku otvorili Andželka Malia Petar Nerandžič zo Zväzu ochotníkov Stará Pazova. Na tejto výstave mohli návštevníci obdivovať spolu 53 diel od 38 autorov. Prevládali témy zátišia, prírody, zvierat, ale aj abstraktné motívy. Každý rok naši ochotníci sa usilujú, aby čo lepšie tvorili. Znamená, tento rok je nejak tak, môžeme povedať, vycistený, ako čo sa týka aj formátu, aj témy, aj to znamená, že to je ako bienálna varianta, znamená, že posledných 2 roky, čo tvorili, tak sa tu vystavuje. A viete nám ešte povedať, dokedy potrvá táto prehliadka a čo bude ďalej s týmito dielami, kam ďalej poputujú? Tak oni ďalej poputujú do Sremskej Mitrovici na zónu a výstava bude trvať 1 týždeň. Medzi vystavovateľmi bola aj mladá a talentovaná umelkyňa Dragana Olujčová, ktorá tu mala dve práce, akryl na plátne Kaktusy kraj mora a mozaiku z prírodného materiálu, a to kameňová mušlí s názvom Tlo po kome se ne choda. Tu mám dve práce, jedna je slika kaktusy a druhý je mozaik, ktorý vidíme tu i za nás. Kde ste študovali? Na Beľhrade, na fakultetu primenených umetností, som završila 2016. master studie. A keď tvoríte, aké väčšinou máte techniky a motívy? Pa motívy sú uglavnom morské motívy a potom sa aj farbe uglavnom tyrkizne i svetle, všetky nianse mora. A aký je doteraz váš najväčší úspech? Najväčší úspech do teraz mi je, čo som robila chrámu Svetu Save, kupole som robila mozaik s Rusima pod rukovodstvom Nikolaja Muhina. To bolo mozaik kupole a to sa robilo v lete 2017 roku. Organizátori vyhlásili 20 najzaujímavejších diel, ktoré poputujú do Sremskej Mitrovice na zónovú prehliadku. Udelili aj 3 prvé miesta za najlepšie diela. Tretie miesto patrí Gordane Zurkovičovej, druhý skončil Milenko Hadžič, obaja sú zo Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Prvú cenu si prevzal Rudolf Rudy Cetinič zo Združenia výtvarných umelcov Leonardo z Nových Bánoviec. Ten do dreva vyrezal sovu a nazval ju Mudrica. U stvari jedan stari stup koji sam ja teo čak da položim i onda sam u jednom trenutku prepoznao tu i ona je mene prepoznala, ta sovica, i ona se sad zove Mudrica i evo završila kao prvonagrađena na ovoj i sad idemo dalje, idemo na onaj regionalni nivo, pa ako Bog da i na pokrajinski po 7. put. Imao sam učešće na 6 ovih pokrajinskih i dobio sam 2014. prvu nagradu, a 2018. sam dobio drugu nagradu na pokrajinskom samom. Po skončení programu prítomní zotrvali v príjemnej atmosfére, družných rozhovoroch a fotili si vystavené diela. Táto prehliadka potrvá týždeň od otvorenia a zónová prehliadka v Sremskej Mitrovici začína 3. novembra. V
sobotu 12. októbra podvečer divadelná sála v Starej Pazove praskala vo švíkoch. Plné bolo nielen javisko, na ktorom vystupovalo 420 účastníkov vrátane tanečníkov a chóru, ale do posledného miesta sa zaplnilo aj hľadisko. Nikto si nechcel nechať uísť 18. ročník pesničkového festivalu mladých Mini Tiny Fest. Ja mám dodnes v hlave tú známu zvučku Mini Tiny Fest. Program krátkym príhovorom otvorila Nataša Mičiťová, pomocníčka predsedu obce Stará Pazova. Po úvode prišla na rad súťažná časť, najprv v kategórii mini, v ktorej odznelo 9 piesní, potom v kategórii tiny, tu odznelo 10 piesní. Z celkového počtu súťažiacich 11 spievali ako solisti a v 8 prípadoch išlo o duet. Jovan Adamov, skladateľ, Gordana Tomičová, operná speváčka a Lado Leš, hudobný producent, tvorili porotu a kým sa odišli do zákulisia poradiť, na javisku v revuálnej časti vystúpili víťazi z minulého ročníka. V obidvoch kategóriách sa udelilo viacero špeciálnych cien za interpretáciu, viacero tretích aj druhých miest. V kategórii mini najlepšou bola Andela Adamovičová, štvrtáčka z Pinky školy zo Starej Pazovy. V kategórii tiny prvenstvo patrí siedmačke z Golubiniec Tamarej Jovanovičovej. Šiestačka z Golubiniec Anastázia Bokanová získala absolútny titul Grand Prix. A gratulujeme aj žiakom zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, druháčke Leji Jašovej a piatakovi Milanovi Bzovskému, ktorí získali špeciálnu cenu za interpretáciu. Povedz mi, čo to držíš v ruke, akú cenu ste získali? Držím diplom aj tvoje meno. Takže ste získali nejakú špeciálnu cenu za interpretáciu. Ako sa cítiš, aké máš pocity? Cítim sa to šťastne. Ako, za akou piesňou ste to vyhrali? Piesňou sa volala Zviera z kôsobia. A o čom bola tá pesnička? O čom sa tam o spievalo? O láske. Ako dlho ste to nacvičovali a s kým? Jedno, dva, tri týždne s Andreou Dlomicou. A nebolo ti ťažko ešte aj spievať, okrem toho, že máš školu a boli aj domáce úlohy? Nie. A už si niekedy stál na javisku, alebo toto je prvýkrát? Už som stál. A čo si hral, divadlo, alebo folklór, alebo čo si robil na javisku? Isto sa spieval, aj sme tu tancovali v prvom, druhom aj treťom. Ešte mi povedz, okrem spievania, aké máš iné záľuby, čo rád robíš? Volím hrať na klavír. Čo to máš, toto? Ty si získala diplom aj nejakú medailu. Za čo si to získala? Čo si robila na javisku? Spievala. Akú pesničku si spievala a s kým? Spievala si pesničku. Petak večer si sú tu daní naše škole a spievala som s Milanom Bzovským. Ako si sa cítila, nebála si sa? Nie. A už si niekedy bola na javisku, či toto je prvýkrát? Už som bola. A čo si robila na javisku tie minulé razy? Spievala. Povedz mi, aká bola tvoja úloha dnes na javisku? Moja úloha bola tančiť, aj robiť hviezdy, špágu, aj a tak. Kde si sa naučila také akrobatické kúsky? Na rytmičke gymnastiky. A prezraď mi, koľkokrát si dnes vystúpila? Dvakrát. Ako si sa cítila na javisku? Nemala si trému? Nie. A už si stála niekedy predtým na javisku? Áno. Kedy? Čo si robila? Spievala som. Aj to je to. Dlho sme nacvičovali asi 2 mesiace a okolo mňa bola Mia Jašová a Tatiana Babinková. Som ju tančili. A ešte mi povedz, aké máš iné ďalšie záľuby, čo ešte rada robíš? Tančím a rada robím tie akrobatiky. Programom sprevádzal Miňa Subota, generálnym partnerom bola obec Stará Pazova a organizátorom Centrum kultúry Stará Pazova.
Je už koniec októbra a my sa teraz venujeme aktivitám v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka, lebo prakticky ani letná prestávka nebola v tom právom zmysle slova a razom sa už potom v septembri pokračovalo s početnými aktivitami tiež aj v októbri. Zdenko Uhely, výkonný riaditeľ spolku, môžeme dať nejakú súvahu teda týchto dvoch mesiacov alebo koniec leta, začiatok jesení v spolku? Čo sa deje? Čo sa dialo? No áno, môžeme dať už pomaličky súvahu a môžeme povedať, že naozaj koniec leta, vlastne aj celé leto, aj sám koniec leta, početok tejto jesene naozaj bol bohatý a pestrý v Slovenskom spolku. Znamená, najviac aktivít malo združenia žien pazovských, znamená aj čo sa týka tej gastronomickej stránky, aj spevackej, znamená, ženy sa zúčastnili aj na gastrostréme a taktiež sa zúčastnili v Žiline s svojimi kuchárskymi špecialitami. Áno. Taktiež sa spevacká skupina sa zúčastnila aj na pokrinovej republikovej súťaži. Taktiež detské folklory tiež sa zúčastnili na pokrinovej súťaži, takže naozaj bolo rušno v tomto spolku. Teda možno by sme mohli spomenúť, ide o prestížny festival vo Vrbase, Panonský jarmok, na ktorý sa vždy tešia tí, ktorí sa zaoberajú a ktorí zachovávajú ľudovú tradíciu. No áno, je to festival tradícií, znamená vlastne to už pokrajinová súťaž, v rangu pokrajinovej súťaži, takže môžem povedať, že sme naozaj mali úspešné rezultáty aj tam, samým tým aj pokročili aj na republikovú súťaž, čo sa týka spevu ženy. Taktiež znamená, zúčastnili sme sa aj dni Starej Pazove v Žiline, kde sme znamená pobudli 3-4 dní v Žiline a v Belej, o čom už diváci vedia. Môžem povedať, že to bol naozaj výborný zájazd, i keď nám bolo trochu chladno, ale čo sa samej aj organizácii týka, aj všetko bolo v samom poriadku. Znamená, tu sa ženy tiež predstavili aj s gastronomickými pochuťkami a samým tým aj folklórny súbor Klasy tiež sa predstavil so spevom a stancami. Keď takto rozmýšľam, letná prestávka nebola. Takmer pre všetkých členov tohto spolku, najviac pre dospelých tanečníkov a ženy, ale aj pre detské skupiny. Od vystúpenia v rámci slovenských národných slávností, cez potom gastrostriem Žilinu, ale aj Sentu, tiež početné výstavy, alebo jarmoky, alebo etno združenia iné, čo organizovali, kde sa naše ženy zúčastnili. No áno, aj ženy, aj folklórne súbory sa zúčastňovali vlastne v septembri. Naozaj sme mali veľmi bohaté víkendy, lebo sme naozaj mali dosť vystúpení. Museli sme niečo aj odmietnúť, niektoré vystúpenie, lebo naozaj sa skrz technický dôvod to nemohlo uskutočniť, že by na dvoch mestách vystupoval folklór, alebo tak, takže sme naozaj mali rušno v spolku. Detské skupiny po Vrbase zatancovali si v Sente. A čo sa ešte deje v spolku? Sú možno nejaké novinky? No áno, sú novinky. Najväčšia, môžem povedať, tak novinka, aj myslím si, že pre spolok bude veľmi, veľmi vzácna a významná je tá, že od septembra Základná hudobná škola Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy začala pracovať v miestnostiach spolku. Takže môžeme aj vyzvať, znamená aj deti, ktoré majú afinitu k hudbe a že chcú, aby sa prišli ešte zapísať, ešte stále je to možné. Takže myslím si na ten spôsob, že pomaličky budeme pestovať aj orchestre a hudobníku v tomto spolku. Znamená, nie je len teraz že kultúra sama, ale aj trochu hudby. Plány pre nasledovné obdobie, teda obyčajne už tieto chladné dni prinášajú početné festivaly a čulejšiu aktivitu v zmysle častejších skúšok a príprav na nejaké zimné koncerty alebo hosťovania? No áno, prípravy vlastne my sme vôbec pauzanie nemali, čo sa týka
prace, celi rok se pracovalo, teraz šetko to iđe intenzivnije, už pomalički sa histame aj pre rozne festivali, znamena tak ćeža i pomalički se začne u pripravi, vlastne už sa ukončuju, pređiva djelni Vavrin, ktori buđe 25. 10. oktobra vlastne, buđe otvaranje, a buđe teraz do 3. novembra. Histame se prerozospjevani Srijem, ktori je zaplanovani 16. novembra. Vizvi se už pomalički su zaslane, takže očakavame učesniku, aby se prihlasili. Tak ćeš memorial Jure Ondrika, takže vlastne aj do konca roka znamena buđe rušno, a buđe se pracovat. Využijem tuto hvilju, još ja bi sam se opitala či se primaju novi členovi, ako iz njih to chce prijeći, či ima 7 alebo 77, či se može pripojiti, či su dvere otvorene pre každeho? Samozrejme, dvere su otvorene pre každeho, presne ako ću se povedali, nije li imamo 7, ali aj tije menšije djeći, znamena mame, čo se tika i folkloru, svoje menšije djeći, znamena vždycky su spolkova dvere otvorene pre všetkih, ktori maju zaujem, maju nejakú ideju, ako, čo, znamená, vždycky sú všetci vítani. Prednedávnom v Kisáči prebiehal 16. ročník festivalu ochotníckych divadelných súborov s inscenáciami zobrazujúcimi postavenie a poslanie ženy v spoločnosti. Festival organizuje Kultúrne centrum Kisáč a podujatie sledovala kolegyňa Anna Funtíková. Na počesť učiteľky a divadelnej ochotničky Zuzany Kardelisovej, ktorá zohrala významnú úlohu v divadelných dejinách Kisáča, 5 súťažiacich predstavení aj tohto roku zobrazilo postavenie a poslanie ženy v spoločnosti. Odborná porota si všimla, že je tohto ročný festival otočený k človeku. Znamená, rozoberá jeho duchovný svet, zmysly, hľadá voľaké východisko, možno z jeho kríz, možno hľadá to dobré, ktoré nemusí byť na dobro všetkých, ale hľadá to svoje miesto pod slnkom, alebo to dobré, čo je v človeku. A teší sa aj z maličkosti, teší sa z každodenných radosti. Najlepšie predstavenie, ktoré bude predstavovať slovenskú divadelnú tvorbu na rovnako zameranom festivale Aničky Jurkovičovej v Novom meste nad Váhom, je hra Konečná stanica v podaní Kulpinčanov. Cenu za vedľajšiu rolu v tejto inscenácii dostala Viera Dorčová-Babiaková. Hovorí sa o tej konečnej stanici, že a kam ideme ďalej, čo nás čaká, či sme pripravení na to, čo sa čaká. Nehovorí sa to priamo v celom predstavení, ale tak sa to akože prepletá všetko. Každý hľadáme niečo vo svojom živote. Už či je to šťastie, lásku, neviem, zdravie možno, nejaký lepší život, pokojnejší život. Myslím si, že toto ľudské aj u publika vyvoláva najviac emócií. Ocenenie Zuzany Kardelisovej za najlepšie stvárnenie ženskej postavy odborná porota udelila Martine Benkovej z Nového Sadu, kým osobitnú cenu získala divadelná sekcia Branislava Vierga pri Kultúrnom centre Aradáč. Cenu za práce ženskej osoby pri príprave predstavenia porota neudelila. Na záver festivalu divákom sa predstavili herci Slovenského vojvodinského divadla s hrou Svety za dedinou. Keď už hovoríme o aktivitách v Slovenskom spolku, tak musíme sa dotknúť aj toho, čo robia najstarší tanečníci, folklórny súbor Klasy. So mnou umelecký vedúci Zlatko Ruman. Zlatko, sledovali sme aktivity začiatok jary, vlastne aj tie zimné, no zdá sa mi, že po tom koncerte, ktorý ste mali spolu s hostmi z Austrálie a po vašom odchode na dožinkové slávnosti sme neinformovali o tom, čiže nasledovali slovenské národné slávnosti. Ako sa to začalo, čiže ako sa to pokračovalo a čo Klasy robili od augusta až doteraz? Ja keď som dal nejaký svoj plán na nejakú budúcu alebo na koniec tejto sezóny, tak som si ani nepočítal, že toho toľko bude. Teraz som si doma zapisoval, že by som niečo nezabudol. Bolo toho naozaj moc. Veľmi čulá aktivita bola. Niekedy sme proste ani všetko nemohli vystúpiť na to, čo sme mali pozvanie.
А, наприклад, того 10-8 уж августа були Словенські народні славності, теді зме ту, ако літну сезону мислили зме, же з заїздом, який слідував тиждень потом, 16 до 18 августа Вонтянська парада в Грушове, же са воляко та сезона закончи, але то так не було. 31 августа уж ми виступили на гастросреме. Потім ми 14 септембра були на Вселенчі на сполочному програмі фольклорного собору Яна Колара з Вселенчі. Оркестрик теж з Вселенчі, а фольклорний собор класи на сполочному програмі, який сам менував «Помалі са ближі к уєсені». Вельми красні концерт, а побавені у Вселенчану. Потім ми 19 до 21 септембра мали уж дні Старе Пазове на Словенську в організації Обце Стара Пазова. То було в Жилине в Белій. Фольклорний собор Бранко Радичевич, а фольклорний собор класи на сполочному програмі учинкували на двох воляких двох виступення на Мартинському намісті в Жилине, а в Белій. Того дня, коли се за Жилине фольклорний собор врацал, конал са в Кисачи 4. Фестивал словенського людового крою, на котором теж наші танечниці одна час собору учинкувала в презентації кроїв, а ніякому мюзикле в організації домацих кисачанов. 28. Септембра були септемброве ослави в Новій Пазове, дні висягувальців, на ктори ми були теж позвані, як один з нескольких суборів там позваних. А й з тим ми закончили воляко туто. Мали ми ще ніякі позвання, а й до Крагуєвця, я не знаю, де на воляки, ще до Сербська на ніякі фестивалі, де ми наозі не могли виступити кволі тимто нашим активітам бежним. Teda, keď sa pozerám na tento tvoj zoznam, tak je tu hodne tých aktivít, ale toto nie je koniec, toto je iba jedna časť roka, čiže koniec, sme spomenuli tento vlastne už október, ale vy sa chystáte aj ďalej na vystúpenie a na hosťovanie. No, my tohto roku máme tiež, my sme aj dostali peniaze z úradu na dva zahraničné zájazdy. Jeden zo zájazdov sme absolvovali, to bolo Hrušove, a druhý je na Ostrave v Česku. To sú dni vzájomnosti Čechov a Slovákov v organizácii folklórneho súboru Fogaš, to je slovenský folklórny súbor, ktorý tam pracuje, na Morave v Česku. Takže to by mal tiež, možno, ani nie koniec tohto roku, ešte tu budú možno vystúpenia na vianočnom koncerte, možno sa niečo ešte vyskytne. Vieme, že máme orkester a speváci majú vystupovať na rozospievanom srieme, ktorý sa tiež má konať. Takže s týmto by sme možno, čo som napočítal, aj zakončili tento rok. Ale ešte stále budeme sledovať všetko to, čo robíte, a iba vám v tejto chvíli možno zaželať, že úspešné prípravy, šťastnú cestu do Česka, a potom samozrejme už budete pokračovať vo svojej pravidelnej práci. Áno, ďakujem. Teda je toto iba jedna časť aktivít členov Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Hovorili sme konkrétne teraz o najstarších tanečníkoch, ktorí majú svoje plány aj do konca tohto kalendárneho roka. Každý pondelok sa v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka stretávajú dobré ženičky zo Združenia pazovských žien, aby v príjemnej priateľskej atmosfére plodne strávili spoločný čas, najmä pri ručných prácach, rozhovoroch, ale aj pri speve a kávičke. V pondelok 14. októbra privítali aj hostí, ktorí do Starej Pazovy prišli prezentovať jednu zaujímavú kampaň. Kampaň nesie názov Ženy žijú aj na dedine a vznikla symbolicky 8. marca na Deň žien. Koordinátorky tohto projektu cestujú po Srbsku, aby bližšie spoznávali život žien v menších prostrediach a aby šírili informácie, na ktoré treba klásť dôraz.
Kampanju Žene žive i na selu započeli smo 8. marta, simbolično Dan žena, u Domu Narodne skupštine Republike Srbije u Beogradu. Cilj ove kampanje jeste podizanje svesti o problemima i uopšte poteškoćama sa kojima se susreću žene koje žive na selu. I mi želimo da pokažemo zapravo kako te žene žive. Ovo je 10. po redu tribina. Dakle, Stara Pazova je 10. za ovu godinu. Imamo još u planu 2 i time završavamo tribine što se ove godine tiče. Prvi spolok žen vznikol u nas pred 98. rokmi, a dodnes plní dôležitú funkciu. Súdržnosť kolektívu, zachovávanie tradícií, obyčajov a realizovanie nových podujatí má zo spoločenského hľadiska neoceniteľný prínos. No dnes pondelkom sa obyčajne naše ženy stretávajú, tu máme každý pondelok druženie, tak na pojem robíme, pracujeme. A dnes, ponieważ ma pani Maja zaprosila, aby sme održali takú túto malú tribínku tu okolo žien, čo robíme, čo sa deje tu v Starej Pazove, tak ja som potom, sme si to zorganizovali na dnes, lebo sú všetky ženy tu, tak chceme tu dnes, aby sme odrobili potom aj túto prácu. Budú ženy si donesú svoje práce, čo robia, čo s čím sa zaoberáme, aby sa to videlo, čo všetko ženy u nás tu v Starej Pazove a v tomto našom spolku robia. V tomto mesiaci 9. sme mali, 9. je založený tento spolok žien, tak bolo 98 rokov od založenia tohto nášho slovenského spolku žien. A prvou predsedničkou bola pani Ľudmila? Áno, založila ju pani sliečna Ľudmila Hurbanová 21. roku, 9. októbra. A mohli by ste nám ešte v krátkosti porozprávať, dá sa vôbec počítať, koľko žien má vaše združenie? No, a je také vaše základné aktivity, možno nejaké úspechy, alebo... Naše združenie za teraz má tak do 40 členiek. Sú to... Viac menej už tak ženy v stredných rokách, a už aj postaršie, ale ešte stále chcú chodiť a majú záujem, lebo my sa snažíme zachovať svoju kultúru, znamená svoj jazyk, identitu, svoje kroje, pieseň a všetko, čo je viazané pre Slovač na tomto prostredí. Kuchyňu tiež, spevy, tance. No tak, máme založenú aj spevácku skupinu tu v tomto našom združení, tak znamená, máme takých, teraz sme 8 členiek momentálne v tej speváckej skupine. A ako je to s tými mladými ženami? Majú záujem? Prídu medzi vás? Môžem vám povedať, veľmi, veľmi ťažko. Voláme, nejakých lákame, ale tak neviem, voľako tak z neistotou voľako prichádzajú medzi nás, že ešte majú času a neviem, dokiaľ budú čakať na to. Ale teda ste otvorení. Ak by nás niekto pozeral a má záujem, tak ste otvorení. Každému sú dvere otvorené do tohto nášho slovenského domu, do spolku. A veľmi rád by sme chceli, aby sa nám pripojili také mladšie ženy. Aj keď spolok pazovských žien tvoria väčšinou ženy v dôchodkovom veku, energia a chuť na dobrodružstva im vôbec nechýba. Dôkazom sú rôzne podujatia, vystúpenia, výstavy, návštevy či výlety. Pretože aktív žien, voľakedajší aktív žien, čiže teraz sa to menuje, menil veľa, veľa raz názvy. Teraz sa to volá Združenie pazovských žien, lebo máme nevesty aj Srbky, aj Horvátky, aj Maďarky. Tak znamená, sú to pazovské ženy, ktoré sú vydaté za Slovákmi, znamená rozprávajú po slovensky a sú činné non-stop. A teraz sme sa rozhodli už pod jeseň, aby sme išli na exkurziu ešte jednu. Už sme boli v Subotici, znamená, boli sme na severe našho štátu a teraz ideme troštičku do stredného Srbska. Ideme do Tršiču, do Vukovho rodného mesta, tiež navštívime tam aj manastír Tronošu a tam máme všetko zjednané ešte počas toho, aby sme videli aj Srbsko, ako vyzerá totiž to, kde sú hory. Pretože my ľudia, ktorí žijeme na rovine, vždy obľubujeme hory, tak bar na jeden deň, aby sme ich videli, nie zostali. Takže celý čas sa tešíme tomu, že budeme spolu, že spoločne žijeme a spoločne robíme. My sme tu spomínali, že teraz nedávno sa oslavili aj 98 rokov od založenia prvého združenia žien. Ako vy vnímate budúcnosť? Čo si myslíte, ako bude pokračovať táto činnosť? No, kým som robila v škole, voľako som mala väčšiu nádej.
pretože som zahrňala tú mládež, aj mami mojich žiakov, aby dochádzali sem do spolku. Tak niektoré mladé ženy aj prišli. Tak mala som nádej, že to ide, ale vidím, že tu vlečo stagnuje. A či to zotrvá, ja mám nádej, že zotrvá. Keď to zotrvalo tých 98 rokov, tak hádam zotrvá aj naďalej. Že sa nezhasneme, ak si budeme uctievať to, čo nám štát dáva, že znamená, máme právo jazyk, máme právo na svoju tradíciu, na všetko to, čo naši starí voľa kedy pre tých 250 rokov doniesli sem, tak ja žijem nádej. Aj myslím, že zotrváme. Ja som tu, som v spevackej skupine. Aj tak tu robíme, vyšívame, ja som ináč krajčírka. Tak čo ženy vyšijú, ketenky, tietoká, kúvarice, aj keď je čo, to ja všetko zhotovím, potom obšijem, ušijem, čo načím, aj tak. Aj potom tak, keď ideme voľa, kde predávame to aj tie peniažke si dávame sem do spolku, aj tak ideme na výlety, aj čo potrebujeme, kupujeme, aj tak. A ešte mi povedzte, dnes ste tak krásne oblečená, aká je vaša úloha túto dnes na dnešnom stretnutí? Dnes na tomto stretnutí ma povolala novinárka, aby som sa obliekla do kroja, aj chce mi niekoľko otázok postaviť, aj, takže by som prišla, ma povolala, tak som za to sa obliekla do kroja. Aby ste prezentovali tento krásny kroj. Sme v spevackej skupine, je to nás 10, 8, 7, kedy ako. Na veky voľa, čo niekera je chora, niekera je voľa, kto zomrie, lebo čo na veky voľa, kera nemôže prísť, tak nás potom bude menej, ale ináč nás 10 bolo. A vy osobne ako dlho už tuto chodievate a ako sa tu cítite v takej spoločnosti? Ja dosť dlho chodievam, manžel mi zomrel 9,5 rokov, po rok znamená 8 rokov, 7,5 rokov chodievam senka. A ako aj sa tu cítite medzi tými ženami? Pa dobre, viete čo, keď človek ostane sám, potom si myslí voľa, kde nájsť, kde odinde. Tak, aj depresia niekedy bude, aj šakovo, keď si sám. Mám deti ďaleko od toho, ale deti majú každý svoj život. Keľko môžem, toľko im pomôžem. V pondelky sa ženy zídu, každá vytiahne svoje pomôcky a už im ruky šikovne pracujú. Stoly sú teda plné nití, vlny, ihiel, štetcov, farieb. Je to určite relaxom aj pre telo, aj pre dušu. Trošku sa tu priatelíme s mojimi kolegyňami, priateľkami, ktoré sme sa tu našli. A taký spoločný jazyk máme, všetky. Z času na čas jedna druhej pomôžeme, alebo si vymeníme nejaké recepty, ktoré máme pre varenie, pečenie. A tak strávime ten čas, ktorý nám je naozaj príjemný. A niekedy si aj zaspievame. A porozprávajte nám, čo to tu máte pred sebou rozrobené. A viete čo, tu máme také dasky, ktoré nosíme, keď ideme niekde na návštevu. Tak si vymaľujeme, prvo si prekreslíme, vyberieme také viac menej slovenské motívy. A potom, keď ideme niekde na návštevu, tak to darujeme našim ženám, s ktorými sa priatelíme. Pa práve som preto aj sa začlenila do skupine žien, do ženského, lebo som chcela si voľako využiť ten slobodný čas, ktorý mám a chcela som sa s mojima kamarátkama aj s priateľkama môjho veku, aby som si poplnila ten slobodný čas, ktorý mám. A bavíme, plečieme, vyšívame, no teraz sme začali maľovať doštičky, také ornamenty slovenské, ktoré ako Marica znázornila. To chceme obdarovať, keď ideme na nejakú návštevu. Veľmi dobre sa cítim, preto aj chodím. Lebo doma mám stále robotu, do Vinici chodím, humno veľko. A keď prídem sem, potom tak si zoberiem vyšívať, alebo voľačo so ženama sa porozprávam. Voľačo tu robíme, tú izbu, obliekame bábke, perieme, peglame, kedy čo načím. Takže stále si tu nájdete nejakú prácu a dá sa vôbec spočítať, ako dlho tu chodíte do spolku? A chodím už dosť dlho, jen 8 rokov. A ako často sa tu stretávate? Každý pondelok. A keď značím, lebo ja chodím aj do speváckej, potom máme proby, potom prídeme aj mimo toho pondelku.
A ešte mi povedzte, máte krásny kroj na sebe oblečený. Je ťažko udržiavať takýto kroj? Lebo ja si neviem ani predstaviť, ako sa to perie napríklad. Pa viete čo, malo teraz už sa nosia tie kroje. Ja mám, to sa evo ketenie ešte, to moja mama mi dala, keď som dievka bola štikovať. To je veľmi stará ketenka, sukne. To teraz nemá kto ani robiť. Viac ním to štikerke pomreli. A potom to sa myslí prať, peglať, žehliť, prikrochmeli, že by to pekne stálo. Aj tak. Takže to je vlastne také bohatstvo. Áno, pančuške, kapce. Pletieme, je to ženikerie pletu, ja vyšijem. V rámci programu, ktorý výborne moderovala koordinátorka projektu Ženy žijú aj na dedine, Maja Miškovičová, vystúpil profesor dr. Ranko Rajčevič, predseda spolku neurológov, a v panelovej diskusii na otázky odpovedali tri Anny, Anna Horvátová, Balážová a Slamajová. Hovoriť veru, že mali o čom, a my im želáme, aby Združenie pazovských žien čulo a veselo fungovalo aj ďalších minimálne 100 rokov. Milí diváci, my sme na chvíľočku prišli na návštevu ku Miruške Kočišovej, ktorá je koordinátorkou divadelného Vavrína, a budeme sa rozprávať o tejto prehliadke, takže všetky tie bližšie konkrétne informácie nám pani Kočišová porozpráva. Dobrý deň vám a vašim milým divákom, ale aj poslucháčom. Teší ma, že ste prišli za mnou a že sa vlastne zaujímate o divadelný Vavrín a že prenesiete tie informácie, ktoré, verím, všetkých divadelných zanietencov veľmi zaujímajú, a zvlášť preto, lebo ide o 50. divadelnú prehliadku. Presnejšie je to prehliadka slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby. A už necelých 10 rokov prebieha pod názvom Divadelný Vavrín. Teda prípravy finalizujú, lebo máme necelý týždeň do začiatku, do slávnostného otvorenia tohto divadelného podujatia. Otvorenie plánujeme na sobotu, 26. októbra. Bude to vo večerných hodinách. Zatiaľ poslucháčom a divákom iba informačne o 19. hodine, ale vy bližšie ešte uvediete vo vašich informačných vysielaniach. Ale v každom prípade to, čo vieme, je, že sa v rámci súťažiacej časti tohto 50. divadelného Vavrínu zúčastní 8 divadelných predstavení a budeme mať ešte a jedno hosťujúce na záver prehliadky. Bude to Slovenské vojvodinské divadlo, ktoré zahrá svoju najnovšiu divadelnú hru Svety alebo Svaty za dedinou na počesť odmenených. To ste nám povedali, to posledné predstavenie. A tých prihlásených súťažiacich, viete nám povedať, z akých prostredí prídu? Samozrejme. To, čo teší, je, že pivnica prichádza až s tromi divadelnými predstaveniami. Tiež na prehliadku prichádza aj divadlo z Kysáču, z Aradáču, z Laliču a z Nového Sadu. A ako to bude vlastne prebiehať, lebo počula som, že po skončení predstavenia ešte niečo ďalej bude? Každá divadelná prehliadka, čiže divadelný Vavrín, má svojrázne aj sprievodné podujatia, ale aj také rozhovory o predstaveniach, povedala by som. Teda je to priestor na to, aby sa aj odborná porota, aj účastníci v tom danom divadelnom predstavení, ale aj tí, ktorí sa z obecenstva budú chcieť zapojiť do nejakých rozhovorov o predstavení, proste aby si vymenili nejaké tie skúsenosti, videnia, eventuálne zodpovedali si na nejaké nedopovedané otázky a tak ďalej a tak ďalej. A na nejaký spôsob bude to aj to nejaké prvé možno ocenenie tej poroty pre súbor, v ktorom smere, aby pokračoval súbor a tak ďalej. Takže tie rozhovory o divadelných predstaveniach sú tradičné na našej divadelnej prehliadke a budeme sa snažiť, aby to bolo aj do budúcna. Spomínali ste porotu a toto je súťažná prehliadka. Aké ceny, ocenenia sa tam budú vyhlasovať? Iba prvé miesto, alebo prvé, druhé, tretie, alebo čo všetko? Keďže sú viacerí spoluorganizátori tohto divadelného podujatia, tak tí organizátori aj udeľujú ceny.
V čele s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá je spolu so Slovenským spolkom Hrdinu Janka Čmelíka, s obcou Stará Pazova, teda lokálnou samosprávou a Ústavom pre kultúru vojvodinských Slovákov, zakladateľom tohto festivalu v obnovenej forme, oni aj udeľujú ceny. Národnostná rada totiž udeľuje tri hlavné ceny súborom za najlepšie predstavenia, teda prvé, druhé, tretie miesto. Tomu najlepšiemu divadelnému predstaveniu sa dostáva aj soška našej umelkyne Miry Brdkovej a tiež prvoumiestnené divadelné predstavenie dostane aj takú príležitosť, aby sa predstavilo na najväčšom ochotníckom, ale aj najstaršom ochotníckom divadelnom festivali na Slovensku, Scénická žatva. Teda aj to je svojrázna odmena. Tiež Národnostná rada udeľuje jednotlivé ceny pre jednotlivcov. Najlepší herec, herečka, epizódna rola, mužskej a ženskej postave. Teda udeľuje sa cena za réžiu, dramaturgiu, scénografiu a proste vlastne tie ceny, ktoré sú na nejaký spôsob aj obvyklé na festivaloch. Tak tam bude potom veľa ocenených. A z minulých rokov, aké máte skúsenosti, čo sa týka záujmu publika, návštevníkov? Je záujem o túto prehliadku? Musím povedať, že záujem klesá. Vieme, že vôbec divákov je v divadlách čoraz menej. Keď ide o ochotníckú činnosť, aj záujem o samotnú činnosť je menší. Dnešná doba láka mladých zvlášť na nejaké iné, do nejakých iných sférov, tak by som sa vyjadrila. Ale v každom prípade tí, ktorí boli aj voľakedy zamilovaní do divadla, proste tí divadelní zanietenci, aj tí dnes prídu do divadla. Týmto by som vlastne chcela vyzvať vašich divákov, aby prišli od toho 26. októbra do divadla. Prehliadka sa končí 3. novembrom. Presný program ešte uvediete aj vy vo vašich reláciách. Pravdepodobne budeme mať 2 dni prestávku, ale ako som povedala, ten presný program ešte uvedieme, aby sa diváci vedeli zorientovať a prísť do divadla. Tak vlastne na ďalšiu otázku, kedy je presne ten dátum, ste mi odpovedali. Ešte ma zaujímajú dve veci. Ano. Či sa bude platiť nejaké vstupné a diváci, kde ešte by mohli vidieť? Budú nejaké plagáty informačné s presným programom? Samozrejme, že budú informovaní. Plagáty už myslím, že si môžu aj pozrieť v Starej Pazove. Samotnú prehliadku reklamujeme aj na vašich vlnách a to, čo je podstatné, že aj tento raz sa vstupné nebude platiť, teda zdarma je vstupné. Všetci sú vítaní vo večerných hodinách v divadelnej sieni. A zároveň to, čo by som tiež chcela podotknúť, je, že z tých, povedzme si, sprievodných programov pre milovníkov výtvarného umenia, vlastne presnejšie, aby som sa vyjadrila, fotoumenia. Na samotnom otvorení divadelnej prehliadky plánujeme aj vernisáž výstavy fotoobrazov Filipa a Michala Lašuta. Bude to výstava týchto umelcov na dolnozemskej ochotníckej divadelnej scéne. Sú to vlastne uznaní fotoumelci na Slovensku a tým, že fotili prevažne divadelné inscenácie na rôznych festivaloch na Slovensku a tým, že sa na tých festivaloch zjavovali aj dolnozemské inscenácie, bolo to pre nás zaujímavé. Pozvali sme ich, aby sa prišli, pretotiž pán Michal Lašut, aby sa prišiel predstaviť, on prijal to pozvanie a jeho diela a diela jeho otca budeme môcť si pozrieť aj v predsieni divadla v Starej Pazove. Myslím, že sme povedali všetky tie základné dôležité informácie.
Ja by som ešte doplnila, teda spomenula som organizátorov hlavných tejto divadelnej manifestácie, ale nesmieme zabudnúť aj iných, ktorí nás podporujú, a to predovšetkým Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Bez čej finančnej podpory by sa toto podujatie naozaj možno aj neudialo, ako aj pokrajinský sekretariát kultúry, verejného informovania a stykov s náboženskými spoločenstvami. Tak, teraz vám ďakujem za všetky podrobné informácie a budem sa s vami vidieť aj na divadelnom Vavrine, aj s vami, a dúfam, že aj s vami, milí diváci. Dnes je nedeľa 20. októbra a chcem vám dať do pozornosti Second Hand Bazar, ktorý sa bude konať od 21. do 25. októbra na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove. Organizuje ho oltárny krúžok žien Tabita, koordinátorkou je pani Anna Malková. Bazár bude otvorený od pondelka do piatku od 14. do 18. hodiny. Okrem odevov si môžete prísť pozrieť a za veľmi priaznivé ceny aj kúpiť obuv, doplnky do domácnosti, tašky, hračky, a viem, že tovar priviezli aj z Nemecka. Ja osobne sa tam určite pôjdem pozrieť, pretože by som si chcela kúpiť prúsliak. Diváci, je štvrtok a sedíme na evanjelickej fare u pána pokladníka. Budeme sa rozprávať s pánom Pavlom Malkom aj o financiách, aj o rôznych iných témach. Pán Malko, prosím vás, povedzte nám, ako často sedávate tuto v tejto kancelárii a ako ten deň prebieha? Čo chcú ľudia, ktorí prídu za vami? Áno, predovšetkým by chcel pozdraviť našich staropazovčanov v mene cirkevného zboru z farského úradu. A ako je obvykle, pracovný čas pokladníka je pondelkom a štvrtkom od 9. do 14. hodine. Zväčšaj ľudia dochádzajú vymieriť si párové. Je to tu aj druhé aktivity, literatúra, nákup literatúre, a potom, keď sa stanú také smutné údaje, prihlásiť pohraby, radostné údaje, prihlásiť sobáše, krsty, porozprávať sa s pána farárom. Vôbec taký širší spektr práce, nie len mne na finančnom poli. A chodia ľudia, majú záujem, máte tu dosť práce? Áno, toto obdobie tak je troška tichšie, čo sa týka toho párového. A chcel by len pripomenúť, že za 11 mesiaci máme asi 300 členov, kedy prídu si, čili 100 rodín, kedy si prídu vyplatiť párove. A naši pazovčania majú taký zvyk, aby to bolo, všetci si odkladajú ten december, aby si potom už kúpili aj ten evanjelický kalendár, pazovský kalendár. A skrze toho je taká finančná situácia troška slabšia, tenšia. Ja by chcel pozbudiť, aby prišli troška, môže byť, kto môže, kto má možnosti, aby prišli skôr. Máme príliš veľa záväzkov, máme tie tri budovy, ktoré obdržiavame, ako čo viete, cirkev, kostol, starú faru, aká je taká, ktorá nám, tak by povedal, kričí za renovíraním, za neviem, ako povedať. Za renováciu, áno. Za renováciu, áno. No a fara, mali sme všelijaké plány, ktoré sa nám ešte neuskutočnili, ale sa naznám, že do konca roka ešte sa nám uskutočnie zopár plánov na investíciách. Takže vlastne celý chod tej fary aj tých budov sa financuje aj z toho parochiálu, z toho členského. No, z toho párového, áno, aj členského, ale veľmi málo sa z toho môže otrhnúť. Zvlášť investície, môžeme sa zadekovať zase obci na donáciách, to, čo môžeme investovať. Zvlášť ide
zväčša ide z donácia. Mm-hmm. A sama by som si mala urobiť poriadok v tých platbách, lebo tiež mám členskú tú knižočku. Áno. A povedzte nám, aká je tá výška, koľko sa platí? Áno, ako čo je rozhodnutie na konvente, výška párového je 1500 dinárov po osobe, 3000 po enom páre. A platí sa to raz ročne? Raz ročne, áno. To je taká suma, ktorá... Nechcem povedať, že nie veľká, nie ani malá, ale keď by sme dali si uporiadiť, koľko sa platí za kablovskú televíziu, mesečno sa platí toľko peniazy a za cirkev našu, ktorú myslíme si sami održiavať. A je to razročne. To je razročne. A mohli by ste mi aj približiť, ako sa potom rieši situácia, keď napríklad si niekto, nejaký člen si tieto povinnosti neplní a potom sa stane buď nejaká radostná udalosť, že je krst, alebo aj smutná udalosť. Ako sa to potom rieši napríklad pohreb, krst, keď nemajú vyplatené členské niekoľko možno rok, alebo aj viac rokov dozadu? Keď sú radostné udalosti, je to aj za nás radosť a potom sa to vynajdu voľaké finančné prostriedky. Párové by malo byť, musí byť vyplatené do toho roku, kde pokojný raz bolo vyplatené. A maximálne do 10 rokov nazad. Mm-hmm. To si neplatil. A máme také nepríjemné situácie, keď je sa vážne príjemné, keď sa stanú tie smutné situácie, keď prídu prihlásiť pohreb. Je to už strašne aj nám povedať, keď si voľa kto neplatí, že je to 10 rokov. Telko je telko peniazy. Takže to sa už potom nazbiera. To je už trápenie. To aj za nás je tak troška... Takže toto je aj taký apel pre všetkých členov, áno, aby si plnili raz ročne tú svoju povinnosť. To bolo by dobré, áno. Ja by som chcel aj pozbudiť aj mladších ľudí. Aj to bola moja ďalšia otázka, že mladí ľudia ako k tomu pristupujú a či je stále, či prichádzajú noví a noví členovia, mladí. Áno, mladších čoraz menej, ako čo vieme, všetci mladí odchádzajú na školenia, celé rodiny odchádzajú za prácu a myslím, že by bolo dobré, aby až tí mladí, no tých mladých je, aby nás nasledovali, aby prišli, aby pozbudili, aby podržali túto cirkev, aby predsa len do nás je, aby sme obdrželi aj tieto všetky tri objekty, aby to mohlo fungovať slušne a aby sme mohli zanechať v nejakom peknom stave. A čo sa týka teraz toho najbližšieho obdobia, už je jeseň, pomaly bude aj zima, Vianoce. Mhm. A čo sa týka vašej práce v tom období, ako to vyzerá, aké máte plány do ďalších mesiacov? Áno, ako je obvykle, teraz je v decembri mesiaci, pracovný čas je každý deň, každý robotný deň, od 9. do 2. A štvrtkom, keď máme aj biblické hodiny, tí, čo sa zamestnaní, môžu využiť tú príležitosť, aby prišli aj po obede od 5. si môžu prísť, aby mňa tu nájdu, aby si mohli vymieriť svoje záväzky. Tak, milí diváci, rozprávali sme sa s Pavlom Malkom, pokladníkom na evanjelickej fare v Starej Pazove. A hneď ako sa vypnú kamery, tak ja sa opýtam, koľko osobne mám ja platiť. Keď sa kamery vypli, sadli sme si s pánom pokladníkom k finančnej knihe a zistila som, že som už 4 roky nezaplatila členský párový poplatok, takže tá suma na doplatenie sa nazbierala. Pán Malko mi spomenul, že sa niekedy stávajú naozaj veľmi nepríjemné situácie s nedoplatkami. Ľudia sú potom nepríjemne prekvapení. Sama mám skúsenosť, že tá dlžná suma môže vyrásť až do 5-ciferného čísla. Preto by som chcela upozorniť všetkých, ktorí majú členskú knižku a chcú byť členmi, aby nezanedbávali tento záväzok a aby si ho raz ročne splnili.
Milí diváci, rada by som vám ponúkla ešte ďalšie príspevky, ale náš scénar sa naplnil, preto nás určite sledujte aj o týždeň. Opäť vás reláciou budem sprevádzať ja a už teraz viem, že sa na vás veľmi teším. Dovtedy sa majte krásne a užívajte si pekné jesenné dni.